Oni nás obklopili pomoc. Michael Jackson. A sakra. Uchyľakal, dobre. Tvoja bývala? Už. Ježiši Kriste. Nie, rýchlo. Už sa nám vybíja. Čo, už uzdraví. A už sme zase v first personne. First person? Počkaj, David, zabrzdi. Okay. Ide auto, pozor. Musíme ísť na chodník, ale však my nie sme chodci. My sme účastníkmi cestnej prenávky. Pozrite, aké sú tu krásne výzdoby tuto v Komárne. Je to Komárno. Ja viem, že mám podľa aj tohto tu okolo, ja to uvidím. Niekde mi oslepuješ oči a popad sa tu. Mne mrznú ruky, yes. To je to, čo som chcel. Ale neviem prečo, čo je s mojím telefónom, ale nejako sa mu nechce zaostrať. Vieš, ako sa cítim? A tuto, keď prejdeme na Lučnú ulicu, sprejme takýto drift. A presná otočka. A trošku popod ideme. Tak tam je tá pičerka. A môžeme si dať okolie, že akože, že to je ulica, ktorá sa spája s hentou ulicou, takže môžeme... A ešte hentam tá ulica, tam by sa dá ísť doľava a tam je ďalšia ulica. Takže vám to môžeme ukázať, no poďte... No, tam je veľa kameňov a tu na je retarder. Nejak obklopili pomoc. Tam je jedno auto, teraz za... Aha. Ne, toto je to auto, ktoré sa pojíma, že určite pozorujú. Čo? No, poďme, ideme. Nie je nič horšie, ako keď z jednej strany ide jedno auto a z druhej druhé. No, je ešte niečo horšie. Že keď si na križovatke zo všetkých štyroch ide auto. Hm? No. Zatiaľ sa drží hoverboard, neviem čo sa... Áno, lebo on sa väčšinou po 12 minútach vypína. Ale že bez oznámenia, bez toho, aby sa ohlásilo, že koľko je tej baterky. Daj mi môj tieň. Ja vypnem, tak ticho, drvem ten telefón, nech spadnem. No, tak to radšej jem ďalej, čau. Počkej na mňa. Ja som ináč teraz tak zrýchlil, že normálne ja som sa dostal do takého úhlu ako Michael Jackson. Pejom. Timo chodí na karate a... Ale nevadí, akože teším sa na to, ale tak ako... ja som si chcel oddychnúť teraz, chápete? Lebo je piatok a zajtra je sobota. A ja mám dneska večerný tréning a zajtra ešte ráno o 7:00 tréning. A to je taká blbosť. Alebo vlastne, David, ty prídeš aj ráno do obeda, že? Mhm. Ale až o 9:00. Ale ten tréning sa mi končí o 10:00, takže ja nebudem musieť ísť zajtra na tréning. Puškaj basic, ball is going. Alebo... Pôjdeš iba na chvíľu. Pôjdeš na 2 hodiny a tretiu vymeškáš. Ale ja chodím od 8:00 a do až do 10:00. Ale vieš čo, ja na to karate ani nepôjdem. Ja si to užijem. Tak môžeš prísť, až prídeš do... Dôvod, prečo ešte zajtra prídem. Takže ale dneska aspoň pôjdem na to karate. Dôvod, tak... prečo zajtra prídem, lebo dnes to robíme, je, že on o chvíľku ide na karate. To znamená, že s ním odídem. A vynahradíme si to ako prespanie, lenže ja som teraz nachcipnutý, takže... tam je koniec ulice. A, takže som nachcipnutý a nemôžem u neho prespať. Škoda. Preto je to na neprespanie. No. A sakra. Ale tak akože... Zajtra ako mne príde, to aj keby sme od teba prespali. Ale bola by zábava, keby sme u seba spíme. Vieš, čo by sme robili snáď asi? Hej. No. Našu obľúbenú hru. Nebojte, nemyslíte si nič uchylného. Vôbec to není uchylné. Fakt. Ja myslím vážne. Je to taká vec, že... Five Nights at Freddy's. Áno, v realite. Hráme sa, síce že... nič tam nevidíme, síce žiadne príšery neexistujú. Ja sa hrám... Proste hráme. Ja sa hrám, že mám kameru a tým hotel je pán Baterka. Áno, ja som pán Baterka, ja mám baterku. Môžeme ísť na to. Ja som mu dal raz rozbitý tablet. No, a aby som dopovedal, tak dôvod, prečo idem k nemu aj zajtra je... Pozri, David. Je, pretože pretože s týmom som kedysi chodil do školy, neviem, či som to zmieňoval.
A mali sme tam aj takú jednu kamarátku. To podľa mňa ešte ani nikdy nezmiňoval, že sa so mnou chodil do školy. Možno si tvoji spolužiaci mysleli, že som taký uchyľa, ktorý vedľa teba chodí vždycky na hoverboarde, že... No dobre. No a my sme boli naozaj s týmom veľkí kamaráti, tvorili sme perfektnú partu proti našemu spolužiakovi, ktorý si to možno pozrie, takže nejdem zmeňovať jeho meno, ale... Ak to pozeráš, tak vieš, že to tak bolo, že si nás špehoval, keď sme sa hrali, no. Takže boli sme takí veľkí kamaráti. A viete, ja... Hovoríme v škole fishing a ja som našu, a ja som moju spolužiačku, nie frajerku. To je to... Čo? Čo? To nebola, bola to iba spolužiačka a kamarátka. Tak... Dávid! No dobre. Ty by si mal mlčať. Čo? Dobre. Rozprávači na hoverboarde, lebo sa prechádzame na hoverboardoch a pritom vám rozprávame naše storky z detstva. Áno, veľce zábavné. Vlastne, počkaj. Pozri, David. Takto, 5 eur. Ale, naše YouTube mami. Ale nie. Oj, kurňa. Takže ja som od teba videl len pár videí, vieš tom? Zabite ho. Zasvietíš mi prosím? Ja tu budem pán Baterka, hej? Áno, díky. Chceš ešte posvietiť? Môžeme ísť. Už mi strpli nohy, ne že by mi strpli, ale neviem čo sa s nimi stalo. Keď zvolo nechodia, tak už vám bolia. No, tak však si ich rozsvietíš na karate. Ježiši Kriste. Ale nie, my si nerobíme srandu z Ježiša, však. Čo mi pripomína takú storku, že keď som išiel minulý týždeň na autobus do školy, no. Tak tam boli proste dvaja chalani a jeden na mňa čumel strašne. A potom išiel za tým druhým, niečo si šepkali, pritom pozerali na mňa. Tak neviem, či si hovorili, že Ježiši, to je taký... To je, on je nejaký povedomie, to ten z toho YouTube, alebo hovorili, že pozrite, ten hnúbko si stále myslí, že ten trolejbus príde na čas. A áno, ten trolejbus vždy mešká aspoň 5 minút. Prichádzam do školy na 7.55. Kým vyleziem na 4. poschode, kým sa prezlečiem do skrinky, ináč začína pršať. Ne, ani poprcha len. To vydržíme. Pôjdeme tady, ale to potom pôjdeme do hlava, potom pôjdeme tady, ale potom pôjdeme naspäť. Pôjdeme takými... To není kruh, to je skôr štvorec. Timo? To sa mi vysvetli. Čo? Vysvetli mi to. Neviem, povieš, čo musíš spraviť? Dať ti kameru. Ďakujem. Ježiši! Máš rád svetlo? Áno! Máš rád? Áno, milujem! Ahoj, tu je Davidko, ja vás vítam pri mojom ďalšom presvetlenom vlogu. Momentálne, ako si nemôžete všimnúť, keď žmurknem, mám škopiny pred očami. Nebojte sa, nie sú žlté, aj keď to, lebo to svetlo je biele. Tým ma oslepuje, takže vidím na bielo. Toto je, dámy a páni, môj dom. Áno. Kamoši. Nie ho dom, ale dobre. Kamene. To tam vystrihnem. He like it. He like the kamene. He like the stones. He like all stones. Okay, he like to je stones. Za kvôli tomu svetlu. To nemôžem. Teraz preto nemierim na neho moc dobre, lebo ja cúvam. Hey! Hey, how are you? Yes, I'm fine. No, povedz nám niečo o našej kamarátke, ktorú pôjdeme zajtra navštíviť. Spolužiačka? Hej. Čo, tvoja bývalá, moja, teda spolužiačka, ne, nič viacej, bývalá spolužiačka. Moja, zabijem ťa. Bývalá spolužiačka, tak som chcel povedať. No a moja je to spolužiačka, furt, normálne spolužiačka. Nechoď cez to, radšej to, asi sa zabijem. Retarder, veľká prekážka. Pre nás dvoch. David, opatrne. David to skúša. Ale možno preplo. Nech to ne, ja len.
Nevadí, môžeme tu vidieť ďalšie okolie, naše, vidíte dom, no, není ho dobre vidieť, lebo je tmá jak v rohu. Hej, mačka čierna, práve prebehla po ceste, možno som ju aj zaznamenal chvíľku. Super. Aha, ja som ju mal už tiež, ne? Neviem, kde mi skrieslo v nápade, že to prejde a bordom sa zrný retarder a... Okej. Okay. Ja som zanodával. Banány a klobasy, banány a klobasy, Ja som roh a preto nemám chobot. Choboty, majú long... Ja som roh a vy choďte do... Ja si pamätám, ako moja sesternica. Ona je asi tak o 2 roky mladšia od mňa, ale ona... A proste snu spievala dokonca so svojimi kamarátkami na tabore, natočila video, ako to spievala. Teda ona to tam vtedy nespievala, ale ona sa tam tvarila úplne, že my to fakt natáčame a my fakt spievame tú pesničku, ale poznáte ten pocit, možno nepoznáte, ale keď ste dlho na hoverboarde a už vás začnú, ako keby svaly vás začnú oddeľovať. Oddeľovať? Hej. Nenormálne sa... Dávid, ja ti dám kameru, lebo kebyže sa mi náhodou tento hoverboard zase... Vieš čo? Však už... Ježiši Kriste. Ahoj, dogi. Ty kokos, jak sa mu leskli oči. Ale nie, však tady o to poďme. Poďme tady. Nie. Zrýchlenie z 0 na 100. Počúvaj, tebe už bliká. Aj mne, rýchlo, už sa nám vybíja, už nám bliká. Už. Poď, rýchlo, domov. On bliká už a začína poprchať. Ja, toto je krízová situácia, ešte svetla nás pozorovali. Ja neviem čo, ja sa tu strasám. Ach, bože. No? Keď si taká tu kamera, takže by pred sebou ako sa mať. On sa už uzdravil! Všetci mi robia zle. Tak čau, vidíme sa doma. A keďže to pre nás bol strašný stres, tak sme proste sa nestihli ani rozlúčiť, bolo to naozaj napínavé, ale dúfam, že ste si to užili a čau!